Ahojte, ja vás vítam už pri novinkovom videu číslo 2 v roku 2025. Verili by ste, ako rýchlo to ide? Pomaly sa aj začneme prelínať do jarných, ale zatiaľ, čo je jarné, v tejto kampani sú iba farby novej riasenky Pump and Plump, pretože má krásnu rúžovo-oranžovú farbu, ale okrem krásnej farby obalu má ešte niečo lepšie vo vnútri. Vo vnútri na vás čaká úplne nový typ kefky, ktorú tu máme, myslím si, že poprvýkrát, minimálne teda v rámci D1 produktov a D1 značky ako takej. A prichádza so štetinkami, ktoré sú po obvode celej riasenky a dokonca aj na špici, takže si viete nalíčiť aj úplne tie najvnútornejšie riasy. Takisto sa veľmi dobre viete dostať k riasam, ktoré sú na spodu oka a okrem toho, že vám krásne predĺží myhalnice, tak vám ich neskutočne zahustí, pretože má štetinky dvoch veľkostí a tie štetinky sa tak rôzne striedajú a vďaka tomu sa vie viacej riasenky zachytiť už pri korienkoch a viete ju krásne rozčesať až do končekov. Vďaka tomuto a vďaka vláknam prirodzeného pôvodu máte až o 95% väčší objem svojich myhalníc. No a to už je čo povedať, pretože ak si dáte dve vrstvy, tak máte efekt umelých rias. Ak si dáte jednu, máte iba neskutočne efektné prirodzené riasy. Dlhodobá výdrž zaručuje až 24 hodín pohodlného a príjemného nosenia bez otlačania, bez drobenia sa, bez nejakých nepríjemných pocitov a už pri jednom nanesení budete mať o 92% dlhšie riasy. A uvádzacia edícia dokonca ešte ponúka aj krásny darček, ktorý nájdete v katalógu buď na www.oriflame.sk, kde máme online katalóg, veľmi jednoducho si naklikáte, čo chcete do košíka, takisto môžete mať produkty vo svojej aplikácii alebo v tlačenom katalógu. Ďalšou novinkou sú krásne nové očné tiene, ktoré nie sú úplne nové, pretože dlhotrvácne, vodeodolné a krásne sito pigmentované tiene v pere poznáme už dlhé roky. Tentokrát prichádzajú ale aj v novom obale, aj s novými odtieňmi. D1 Color Unlimited prichádza v prenádherných nude, takže prirodzenejších odtieňoch, ale takisto aj v krásnych metalických odtieňoch, takže ak potrebujete líčenie na ples, ak potrebujete líčenie na svadbu, na udalosť alebo na bežný deň, tak sa viete na tieto tiene v pere spoľahnúť, pretože sa dajú veľmi jednoducho naniesť priamo s aplikáciou z pera. Viete si ich rozpracovať či už prstom, alebo použijete štetec, alebo použijete taký klasický aplikátor, ako poznáme. Rozdeľujú sa tentokrát na odtiene, ktoré sú matné, saténové a trblietavé. Trblietavé znamenajú, že majú taký ten klasický trblietkavý odlesk. Saténové znamenajú, že majú taký pekný, prirodzený, ako keby perleťový odlesk. No a matné samozrejme ostávajú matné. Kampaň číslo 2 je už predzvesťou krásneho sviatku zaľúbených. Valentín prichádza a aj keď niektorí hovoria, že Valentín je obyčajný deň, vždy samozrejme poteší, ak sa na ten Valentín prichystáme alebo ak máme so svojimi milovanými nejakú krásnu večeru, obed, vychádzku alebo napríklad aj výlet. My pre vás máme kolekciu šperkov Girl Power Peridot. Peridot je minerál, krásny kameň, ktorý je považovaný za kameň harmónie. Takže aj keď ho budete na sebe nosiť, môžete mať krásny, harmonický, nielen milovaný, ale aj svoj vlastný, ako si ho zariadite, život. Novinkou je aj univerzálna paletka na oči od značky Oncolor, ku ktorej je ešte aj krásna taštička, pretože všetko, čo je krásne, pastelové, farebné, už začína pripomínať jar. No a práve tieto tiene sa nesú v takýchto farbách. Zatiaľ máme všetky novinky z dekoratívnej kozmetiky, čo je skvelé, pretože vždy je krásne po takej sichravej zime sa vyjarniť do krásneho počasia a dúfajme, že čoskoro to krásne počasie bude, aj keď je ešte stále január. Ja už som v mysli niekde na slnečnej prechádzke v apríli. Okrem Girl Power Peridot tu máme ešte ďalšiu kolekciu, ktorá sa tejto Girl Power venuje a sú to doplnky, náušnice, náramky, náhrdelníky, ktorými sa viete vyzdobiť nielen vy, ale aj vaše céry alebo kamarátky. Je to úplne jedno, koho obdarujeme, ak ho obdarujeme s dobrým úmyslom. Začala som hovoriť o Valentíne, začala som hovoriť o sviatku zamilovaných, ale poďme sa porozprávať trošičku aj o tej inej časti, takej tej zvodnej, keď napríklad niekoho chceme ešte len zviesť. Nemáme partnera a chceli by sme sa do niekoho zamilovať, alebo ešte lepšie, chceme, aby sa niekto zamiloval do nás. Viete, že vône nás dokážu dostať do rôznych spomienok a viete, že vôňa vie byť častokrát takým tým prvým dojmom, ktorý buď niekomu lichotí alebo ho od nás odradí.
Takisto v rámci vôni sa využívajú rôzne ingrediencie, ktoré v nás vyvolávajú pocity či už šťastia alebo pocity takej skôr senzuálnosti, prípadne také uvoľnené pocity. No a do Love Potion, pretože prichádza novinka od Love Potion, sa zamiešali rôzne vône a spolupracovali sme s novými parfuméry zo Givaudan, parfumerskej školy, ktorá je najprestížnejšou školou v Paríži. No a títo parfuméry priniesli novú Love Potion Cherry on Top, pretože teraz sú čerešne najväčším trendom. Okrem toho, že máme vôňu Cherry on Top, tak nebudú aj prekrásne náušnice. Ja už som ich mala možnosť vidieť aj naživo, aj ich mám v taštičke a sú naozaj, vyzerajú ako skutočné čerešne. Ale poďme naspäť k Love Potion Cherry on Top, pretože ak aspoň trošku poznáte tieto vône Love Potion, ktoré máme, tieto parfémy, tak určite budete vedieť jednu zásadnú informáciu, ktorá sa od nepamäti s nimi nesie. Love Potion je tu už 11 rokov a od začiatku, odkedy vznikla, tak mala v sebe afrodiziakálne zložky. Či už to boli vône vanilky, čokolády alebo rôzne gourmand vône, ktoré sú väčšinou tie jedlé vône, tak čokoláda, či už to bola ruby čokoláda, či už to bola biela čokoláda alebo klasická čokoláda, tak Love Potion Cherry on Top je taká čerešnička na torte, ktorá okrem toho tónu čerešní obsahuje horkú čokoládu a špeciálny lipstick note. Táto lipstick note je vytvorená parfumérmi vyslovene pre Cherry on Top Love Potion a sú tam rôzne zmesy kvetín a ešte také púdrové vône, ktoré vám pripomínajú vyslovene také tie klasické luxusné rúže. Takže blíži sa Valentín, je na čase flirtovať, aby sme si do Valentína našli nejakého partnera alebo pani partnerku. No a zatiaľ si zaobstarajte vzorku Cherry on Top, pretože v kampani číslo 3 príde samotná vôňa. Mám pre vás pripomienku ešte z kampane číslo 1 a to sú také podtlakové banky na tvár silikónové. Ja som nám na Telegram pripravila tutoriál, ako s nimi pracovať. Je to skvelá pomôcka na prekrvenie pokožky, na uvoľnenie fascií, na tvorbu kolagénu a ak ich ešte nemáte, tak si ich určite zaobstarajte. Takisto spolu s guašou, pretože ak chcete mať krásnu, neopuchnutú, nezaliatú tvár, tak toto je veľmi dôležité používať raz za čas v rutine a tým raz za čas myslím aspoň 2-krát do týždňa. Keď už budete mať na sebe tú Love Potion Cherry on Top, tak môžete obdarovať aj svojho partnera, nielen tým, že budete krásne vyzerať, že budete krásne voňať, ale že si u neho robíte očkom ešte aj novou kozmetickou taštičkou, kde si môže dať všetky svoje haraburdy od žiletiek cez, ak má bradu, tak kefičky na bradu, na nožnice na zastrihávanie a všetko, čo muži potrebujú, aj keď sa tvária, že nepotrebujú nič, tak väčšinou zistia, že sa všetko hodí mať na jednom mieste. Ja tu stále hovorím o Valentíne, ale poďme sa spolu naladiť teda na ten zaľúbený mesiac, pretože február o chvíľku prichádza a chceme byť pripravené dostatočne, ak by nás napríklad čakal nejaký pekný večer 14.2. No a na ten pekný večer by sme sa mohli prichystať aj krásnou, hydratovanou a najmä jemnou pokožkou, ale teda nielen na ten večer, ale celkovo ženská pokožka by mala byť jemná a hebká a toto viete docieliť novinkami od Milk & Honey a nielen nimi samozrejme, pretože Milk & Honey obsahuje organický med a organické mlieko a práve vďaka tomu má vaša pokožka všetko, čo potrebuje na to, aby bola hebká a aby bola jemnejšia ako detská prdelka. Čo je ešte lepšie ako mlieko a med, je cukor, med a mlieko, pretože táto trojkombinácia je aj v novinke. Je to peeling na telo od Milk & Honey, ktorý vám zabezpečí krásnu, jemnú pokožku. A ako som hovorila, ženská pokožka má byť krásna, hebká, jemná a žiarivá. No a s čím iným to docielime ako práve s Milk & Honey cukrovým skrabom alebo cukrovým exfoliačným produktom, cukrovým peelingom, môžete to nazvať ako chcete, ale je to jednoducho novinka od Milk & Honey. Okrem iného je ale v tejto kolekcii aj mydlo na ruky, aj krém na telo a dokonca aj krém na ruky. Sľubujem, už končím s tým Valentínom, ale poďme sa ešte trošku naladiť do ružovej, pretože nová kolekcia Beautiful prináša krém na ruky a mydielko práve v krásnej ružovej farbe, ale aj s vôňou rúže a rúžového ovocia a môžete to dať buď ako darček niekomu, alebo sa obdarovať sami seba, alebo jednoducho mať v každej kabelke nejaký krémik na ruky, tentokrát to môže byť práve kolekcia Beautiful, no a mydlo sa vždy zíde samozrejme. To bola rýchlovka. Máme novinky z kampane číslo 2 za sebou. Verím, že ste si
rozšírili obzory toho, čo prichádza a sledujte nás na Telegrame, sledujte nás na Facebooku, pridajte sa do našich skupín, kde mám ja a Filip webináre. Takisto sa pridajte, ako som hovorila, na Telegram do produktového kanála, pretože tam pre vás máme informácie, ktoré potrebujete o produktoch, trošku navyše oproti tomu, čo získate z katalógu. No a samozrejme www.oriflame.sk a naša aplikácia vám zabezpečí ďalšie dôležité informácie. Tak prajem šťastie v kampani číslo 2 a verím, že budete mať skvelé nákupy.